Současné Slovensko. Po nástupu vlády Roberta Fica v něm dochází k mnoha změnám v policii, justici nebo tajných službách. Mění se lidé na klíčových postech a reorganizují se útvary. Byla zrušena speciální prokuratura nebo Národní kriminální agentura. Jak tohle všechno ovlivňuje stále nedořešený případ vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírové? Jsou to změny k lepšímu a mají smysl? Pro pozorovatele z Česka může být obtížné se v tom všem vyznat. Do dnešního odposlechu jsme proto pozvali oceňovanou slovenskou novinářku Lauru Kelo-Kalinskou. Na to, co se na Slovensku děje, se jí bude ptát šéfredaktorka Investigace.cz Pavla Holcová. Vítejte v odposlechu. Děkujeme, že nás posloucháte. Kauzu známou pod názvem Pandora Papers. Pandora Papers are the largest. Nájemná vražda novináře Jána Kuciaka a jeho partnerky. The Panama Papers. Likvidaci nepohodlného žurnalisty objednal podnikatel Marian Kočner. Masivní únik asi 11,5 milionu dokumentů. Schéma nese znaky praní peněz. Tak ahoj Lauro, začneme trochu drsně. Je to 6,5 roku od vraždy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírové a ten případ stále není dosouzený. Mohla bys nám říct, v jakém je to teď stavu? Jestli se to dá nějak vůbec konkrétne okomentovat? No v zásade, ja by som nazvala, že je to obdobie čakania. Momentálne čakáme na to, kedy Najvyšší súd doštuduje obrovský spis. Je pravda, že má cez 30 000 strán, takže trojica sudcov má čo robiť. Študujú tento spis a keď budú mať nejakým spôsobom to celé preštudované a dohodnú sa na ďalšom postupe, tak nariadia nový termín hlavného pojednávania. No a to bude vlastne tzv. Odvolacie konanie. To odvolacie konanie následuje vlastne po rozsudku, ktorý sme si vypočuli ešte v roku 2023, keď Kočnera už druhýkrát oslobodili spod obžaloby. Nebolo to rovnaké, ako keď ho oslobodili prvýkrát spod obžaloby, pretože tento raz na tom nižšom špecializovanom trestnom súde povedali sudcovia, že nie je dostatok dôkazov o tom, že si Marian Kočner objednal vraždu Jána Kuciaka, ale za to, na rozdiel od teda prvého kola toho súdneho pojednávania, už zmenili názor a myslia si a rozhodli o vine Aleny Žužovej. To je vlastne veľmi blízka spolupracovníčka Mariana Kočnera. Riešili spolu dlhé roky pracovné, osobné záležitosti a ona je vlastne spolu obžalovaná z tejto vraždy. Čo je ale akoby zvláštne, že takto sa na ten prípad nikto dovtedy nepozeral, že by Alena Žužová mala byť tým konečným objednávateľom, respektíve objednávateľkou tej vraždy, pretože jednak je to slobodná mama, ktorá nemala nejakú stálu prácu, nemala stály príjem. Na ne bylo dokonce několik exekucí. Niekoľko exekúcií, presne tak. Preto aj práve množstvo takých rôznych majetkov mala napísaných na iných ľudí. Napríklad mama vlastnila dom, auto nemala na seba napísané a tak ďalej. Mobily zase boli, myslím, na jej dceru. Takže časti verejnosti tento záver nedával veľmi zmysel. Z akých peňazí a z akých zdrojov by Alena Žužová mala vlastne peniaze na objednávku vraždy Jána Kuciaka a hlavne aký by mala motív. Ještě k tomu musíme připočítat objednávku vražd prokurátorů, nebo 2 prokurátorů a jednoho tehdy advokáta. Kolik to dohromady bylo peněz, máš odhad? Bavíme sa rádovo proste v už 100 000. 100 000 euro, dodám pro české posluchače. Aj keď je pravda, že tá druhá časť akoby toho príbehu, čiže jedna časť je vražda novinára a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej a druhá časť bola vlastne prípravy vražd prokurátorov, respektíve advokáta, tak tie boli nedokonané. To znamená, že sa nepodarilo, našťastie sa nepodarilo ich zlikvidovať, len sa v podstate ich vraždy plánovali, pripravovali tí najatí vrahovia,
chodili sledovať ich obydlia a plánovali, akým spôsobom to spravia. Ale je pravdou, že peniaze za tieto prípravy vražd boli vyplatené len čiastkovo, len na také... Dobře, ale přece neobjednáváš vraždu bez toho, že bys pak měla na to ty peníze zaplatit. Presne tak, ale preto to aj veľkej časti verejnosti akoby nedávalo veľmi zmysel, prečo by Alena Žužová vôbec mala záujem dať zavraždiť nejakého prokurátora. Napríklad v tom čase pomerne vysoko postaveného prokurátora Petra Šufliarského, alebo pred ním ešte prokurátora špeciálnej prokuratúry Maroša Žilinku, ktorý mimochodom sa okrajovo dotýkal aj niektorých Kočnerových kauz. A príprava vraždy advokáta, v tom čase advokáta Daniela Lipšica, o nej vlastne súd rozhodol, že nie je dostatok dôkazov na to, aby odsúdili Alenu Žužovú aj za prípravu tejto vraždy. Čiže je otázne, či vôbec sa bude táto príprava vraždy rátať do tých ďalších skutkov. No ale teraz, aby som to celé akoby uzavrela, tak o tom, že Marián Kočner je nevinný a Alena Žužová je vinná, si myslia iba 2 z 3 sudcov, ktorí o tom rozhodovali. A ten jeden jediný osamotený v tomto názore sudca, Jozef Pikna, dokonca napísal také odlišné stanovisko. Má to 10 strán, je to pomerne jasné a zreteľné čítanie, a dokonca nepoužil ani taký typický, taký by som povedala právnický jazyk, ale veľmi zrozumiteľnou rečou. Zdá sa, že aj pre verejnosť napísal, prečo je podľa neho nemožné a nesprávne myslieť si, že Marián Kočner s tou vraždou nič nemal a že by konečnou objednávateľkou bola Alena Žužová. A teraz, keď sa vlastne dostávame k tomu, Najvyšší súd má teraz na stole obrovský spis. Má teraz na stole oslobodenie Kočnera, odsúdenie Aleny Žužovej a musí sa vysporiadať aj s touto podstatnou vecou, o ktorej hovorím, že jeden sudca z trojice nesúhlasí s tým, ako jeho 2 kolegovia rozhodli a píše tam argumenty, ktoré Najvyšší súd nemôže prehliadnúť. A zároveň, samozrejme, že prokurátori sa odvolali a tiež píšu rôzne argumenty, prečo si myslia, že sa ten nižší súd mýli alebo že nesprávne posúdil tie dôkazy. Proč musí Nejvyšší soud znovu studovat celý spis, když už ho jednou studovali? Pretože vykonávali sa aj rôzne iné dôkazy. V podstate sa aj opakovane vypočúvali svedkovia, ktorí už predtým v tom prvom kole, nazvime to, boli vypočutí. A to všetko sa dialo pretože tá trojica sudcov, ktorá rozhodovala na nižšom súde, sa trochu obmenila. A keď sa obmení trojica sudcov, tak to znamená, že množstvo tých dôkazov sa muselo zopakovať. Niektoré sa len prečítali, ale niektoré, napríklad výpovede dôležitých svedkov, sa museli zopakovať aj fyzicky. Teda znovu priviezli Zoltána Andruškova, čo je opäť človek zo série tej skupiny vražedného komanda, nazvime to, ktorý spolupracuje od začiatku s políciou, ktorý od začiatku tvrdí, že vraždu si objednal Kočner a použil na to Alenu Žužovú. Bol to blízky priateľ Aleny Žužovej a v podstate od začiatku, od toho roku 2018, tak opakuje túto jedinú verziu s nejakými teda detailami, ktoré sa občas pomýli, ale v zásade v tej hlavnej časti je vždy konzistentný a jeho napríklad výpovede v tom druhom kole pojednávania trvali, že niekoľko dní bolo to hrozne vyčerpávajúce. Dokonca si pamätám na taký moment, keď už prosil predsedníčku Senátu Ruženu Sabovú, že už je unavený a že ho strašne boli hlava a že už nevládze proste rozprávať a je to aj veľký tlak. Vie, že sa na to pozerajú vlastne novinári, že počúvame každé jedno slovo a predsednička Senátu ho vlastne pozbudzovala k výkonu, že aj ostatní sú unavení a že ona rozumie aj bolesti hlavy, ale že to proste musí tento svedok dať, takže dal to a pokračoval vlastne, ale v zásade sa jeho svedectvo nezmenilo. A preto sa vlastne aj v tomto novom spise, ktorý hovorím, že má viac ako 30,000 strán, sa objavujú aj také čiastočne nové výpovede, respektíve nové vykonané dôkazy. Změnili se i prokurátoři tady toho případu.
Kdo je teď v týmu prokurátorů a proč se změnili? No, oni sa zmenili niekoľkokrát, takže v druhom kole pojednávania to boli Matúš Harkabus a Peter Mikuláš. Oni sa zmenili vlastne preto, že tí pôvodní prokurátori, ktorí boli od začiatku toho celého vyšetrovania vraždy a potom aj prvého kola pojednávania, tak jeden odišiel na Európsku prokuratúru a druhý odišiel do zahraničia. Ďalší noví prokurátori sa museli vlastne vymeniť pretože medzičasom, teda od ďalšieho oslobodenia Kočnera a odsúdenia Žužovej až po dnešný súčasný stav, to vyzerá tak, že vlastne medzi tým sa nám zrušila celá špeciálna prokuratúra. Špeciálna prokuratúra to bol úrad, ktorý vyšetroval práve takéto obrovské kauzy, buď teda ekonomické miliónové kauzy, alebo takéto nejaké organizované zločiny, drogy a aj nájomné vraždy. Proč se to zrušilo? Proč se speciální prokuratura zrušila a je to dobře nebo špatně? Protože většina evropských zemí nemá specializovanou prokuraturu pro organizovaný zločin. Má to Itálie, co vím, má to Kolumbie, ale není to úplně běžná instituce v justičních systémech. Hneď dopoviem, že súčasne má prípad pridelený Vladimír Kuruc a jeho zástupcom je Peter Kysel. Tiež pôsobili na špeciálnej prokuratúre, čiže boli kolegovia tých predchádzajúcich prokurátorov. A teraz k tej špeciálnej prokuratúre. Ono to vlastne súvisí s tým, že minulý rok boli na Slovensku voľby a po zmene vlády, po tom, čo v podstate väčšinu takých kľúčových úradov ovládli nominanti strany Smer, teda nominanti Roberta Fica a Roberta Kaliňáka a všetkých týchto známych mien. Máme koalíciu Smer, Hlas a Slovenská národná strana, ale vlastne ten Smer je kľúčový najmä pri týchto, by som povedala, silových rezortoch. Tak vlastne ich prvá agenda tejto novej koalície bola, že idú meniť trestnú politiku štátu. Bola to najväčšia zmena, akú sme kedy za posledných 30 rokov mali. A súčasťou tejto zmeny bolo, že sa ruší špeciálna prokuratúra. Bolo to napriek tomu, že Robert Fico mesiace predtým a pred voľbami tvrdil, že jemu nejde o zrušenie špeciálnej prokuratúry, že jemu len ide o to, aby odstránil špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica, lebo voči nemu majú proste, dovolím si povedať, nenávisť a majú tie dlhoročné spory. No a vlastne tejto koalícii sa to podarilo nielen zrušiť špeciálnu prokuratúru, o ktorej hovoria, že bola v područí bývalého politika Daniela Lipšica, ale že porušovali ľudské práva, že vyšetrovali a dozorovali kauzy nezákonne, že sa tu nútili svedkovia do rôznych výpovedí, že sa tu pomaly mučili ľudia a podobne. Nič z toho, čo vlastne rozprávala súčasná koalícia ako argument pre zrušenie špeciálnej prokuratúry, sa v podstate na nejakom súde alebo vôbec v nejakom vyšetrovaní nepotvrdzuje. Čiže nemáme žiadne závery vyšetrovania alebo nejaké súdne rozhodnutia o tom, že naozaj prokuratúry špeciálnej prokuratúry by tu mučili svedkov alebo učili ich, alebo ja neviem, týrali ich niekde vo väzení. Napriek tomu sa proste tá špeciálna prokuratúra zrušila. Tí prokurátori sa rôzne rozptýlili do rôznych prokuratúr, respektíve pod generálnu prokuratúru, ale práve dvojica, Harkabus a Mikuláš, teda dvojica prokurátorov, ktorým sa podarilo minimálne usvedčiť Alenu Žužovu v tomto prípade, sa chceli vrátiť na prokuratúru do Žiliny, dostali sa do veľkého sporu s našim najvyšším generálnym prokurátorom a vznikla tam, myslím si, že aj taký medziľudský konflikt a tak neriešiteľná situácia, že sa rozhodli z prokuratúry po rokoch načatej kariéry odísť. Dôsledok toho je, že sa museli vymeniť, respektíve nahradiť noví prokurátori tohto prípadu. A či je to dobré alebo zlé, no musia si to proste od začiatku naštudovať. Je to vždy nevýhoda, keď prokurátor v rozbehnutom procese príde k 30-tisícovému spisu, nepozná tie detaily, môžu mu ujsť rôzne také ako nuancy, ktoré tam pribudli a tak ďalej, takže majú naozaj akože veľkú ťažkú prácu pred sebou a je to aj na nich ako obrovský tlak
aby na nič nezabudli, aby vedeli vlastne byť dostatočnou protiváhou toho veľkého advokátskeho tímu alebo právnického tímu, ktorý si zaobstaral Marian Kočner. Kromě speciální prokuratury neexistuje už ani Národní kriminální agentura, jejíž policejní tým vyšetřovatelů de facto vyšetřil tuhle vraždu, což je vlastně dost raritní, co se týká vražd novinářů ve světě. A co je teď s členy toho vyšetřovacího týmu? Nebo minimálně s Petrem Juhásem, který vedl vyšetřovací tým? No, ja pevne verím, že to českí poslucháči nejako pochopia, lebo akože tieto manévre nechápe naozaj, že neviem, či veľká časť, ale určite časť slovenských občanov. My vlastne platíme dane a teda z nich sa financuje aj prokuratúra, aj polícia, práve preto, aby sme mali čo najlepších odborníkov na rôzne ekonomické trestné činy, na vyšetrovanie rôznych, drogových skupín, alebo nazvem to aj kartelov, alebo na rôzne zločinecké skupiny, na mafiu, na vraždy. A keď vlastne nastúpila nová vláda a miesto ministra vnútra obsadil nominant strany Hlas, Matúš Šutaj Eštok, tak v podstate on od začiatku povedal, že tým, že je vlastne polícia pod našim ministerstvom vnútra, tak on tak ako upozorňoval dopredu, že tam sa budú diať veci a bude to reorganizácia, pretože to je veľký moloch a je to nezmysel a nemajú výsledky a je tam príliš veľa funkcionárov a príliš málo ľudí, ktorí vyšetrujú. Výsledok je, že pred v podstate pár týždňami sa definitívne zrušila NAKA. To bola špeciálna akoby skupina, Národná kriminálna agentúra, teda špeciálna agentúra, kde bolo niečo vyše 500 policajtov, ale to boli naozaj, nazývali sme ich, že elitní vyšetrovatelia alebo elitní operatívci, lebo naozaj to boli tí najskúsenejší alebo najvýkonnejší ľudia, ktorí mali dobré kontakty, ktorí mali 10, 15, 20 rokov skúseností s vyšetrovaním. Samozrejme pribúdali aj noví, hlavne takí, ktorým to pálilo. No a výsledkom toho je, že zrušila sa NAKA, vznikol taký iný útvar, volajú to, že Úrad boja proti organizovanej kriminalite, čiže niečo menšie, ale absolútne nelogicky a nepochopiteľne sa do tohto menšieho úradu, nového, čiže náhradného, nedostali tí najvýkonnejší vyšetrovatelia. Nerozumie tomu v zásade nikto, kto sa na to pozerá logicky. Sice policajný prezident, ktorý teda veľa nehovorí, ale keď občas niečo povie, tak to stojí za to. On povedal, že vyberali sa ľudia podľa dôvery. Podle důvěry politiků? Jako ti věříme, že nás nebudou vyšetřovat, tak je tam chceme? Podľa dôvery vedenia, teda tých riaditeľov a ich nadriadených. Ale nepovedal to B, že v podstate z takej, nazvime to, že stovky tých vyšetrovateľov, ktorí sa naozaj zaoberali takými vážnymi, politickými, mediálne známymi kauzami alebo s prepojením na rôznych nominantov, veľké ekonomické kauzy s prepojením na rôznych podnikateľov, oligarchov, rôzne také machinácie pri verejnom obstarávaní, čiže vyšetrovali obrovské milióny, ktoré sme tu stratili zo štátneho rozpočtu, tak zhodou okolností, a to hovorím v úvodzovkách, zhodou okolností, práve títo vyšetrovatelia z tej NAKY museli odísť, teda preradili ich. A teraz to je opäť absolútne nelogické rozhodnutie. Preradili ich na rôzne krajské riaditeľstvá, ale mnohých aj na okresné riaditeľstva. To znamená, že oni padli vlastne akoby z vrcholu svojej kariéry na úplný začiatok. Na okresné riaditeľstva, kde u nás policajti buď teda začínajú, sú to také,
krádeže, alebo keď vám niekto ukradne platobnú kartu a platí ňou, tak to sú nejaké takéto akože vyšetrovania na úrovni okresu. Čiže nejde o nejaké, ako povedzme to, veľké mafiánske vraždy a nejaké zločinecké skupiny a veľké ekonomické trestné kauzy. Dokonca z niektorých pôvodných vyšetrovateľov takýchto veľkých kauz urobili, myslím, že z jedného urobili psovoda, z jedného urobili nejakého bežného obvodného obchodskára, alebo ako to mám nazvať, teda niekoho, kto sa má prechádzať po ulici a pozerať sa, že či je teda všetko v poriadku. Alebo tam boli anomálie, že nejakého vyšetrovateľa, ktorý proste pracoval, 10, 15, 20 rokov ako vyšetrovateľ, tak ho preradili na miesto, že má byť operatívec, čo je úplne iná agenda, s ktorou ten vyšetrovateľ proste roky nepracuje a nehovorím, že sa to nenaučí, ale bude to trvať proste niekoľko rokov, nemá kontakty na tých ľudí, čiže nemá úplne tie skúsenosti a nemá úplne tie zdroje informácií, ako potrebuje operatívec. A naopak z operatívcov urobili z niektorých vyšetrovateľov, čo je opäť brutálna zmena v tej agende, ktorej sa vyšetrovatelia venujú, pretože tí musia mať naštudovaný trestný poriadok, trestný zákon, musia presne vedieť, ako sa vyšetruje, nespraviť žiadnu chybu, zvoliť správnu taktiku a to operatívci nerobia. Operatívci sú proste v teréne, vyhľadávajú informácie, bavia sa s ľuďmi, stretávajú sa aj s rôznymi zločincami a vyťahujú z nich informácie. Takže ešte to aj pomixovali tak, že vlastne ľudia majú robiť niečo, čo doteraz nikdy nerobili. Nedáva to absolutně žádný smysl. Pojďme být konkrétní. Co teď dělá Petr Juhás, který vedl vyšetřovací tým, který nejenom, že poslal do vězení vrahy Jána Kuciaka a Martiny Kušnírové, tedy ty, co stříleli a koordinovali tu vraždu, ale vlastně začal pracovat i na dalších velkých slovenských kauzách, ve kterých byli obviněni soudci, vedení policie, ostatní vlastně vysoce postavení lidé slovenské justice. Co dělá teď? No, človek by čakal, že bude povýšený, že dostane nejaké hviezdičky na sako a hodnosť nejakého generála. Ale na Slovensku sa mu za túto jeho prácu odvďačili tak, že momentálne je Peter Juhás na okresnom riaditeľstve Levice, čiže rieši tie úplne najzákladnejšie trestné činy. Síce je možno bližšie k ľuďom, to sa dá povedať, pretože tie také úplne drobné trestné činy sa asi viac týkajú nás všetkých, ale už vôbec nerieši a nemá ako riešiť a nemôže riešiť tie veľké, či už sudcovské kauzy, korupcie, alebo nejaké zločinecké skupiny, alebo nejaké nájomné vraždy. Takže takto dopadol Peter Juhás. Kolik obyvatel mají Levice? A kde tak zhruba jsou? Mluvíš s českými posluchači? Já tuším, že nějaké střední Slovensko? Je to taký nitriansky kraj, čiže je to akoby susedný kraj s Bratislavským krajom, čiže je to ešte, povedzme, také západné Slovensko. A teraz si pozerám, že majú rozlohu 61 km štvorcových a nemám tu nejakú aktuálnu štatistiku, ale bude to okolo 35 000 obyvateľov, takže o dosť menej ako oblasti, ktorým sa venoval predtým. Ale ani nejde vlastne o to, že či teraz je vo veľkom meste, v menšom meste. Dokonca, aby som bola fér, Peter Juhás tam odišiel ešte o niečo skôr, ako sa zrušila NAKA, ale to z čisto racionálneho dôvodu, pretože vedel, že príde k reorganizácii a vedel, že ak neodíde sám a skôr, tak by ho boli schopní preložiť aj na opačný koniec Slovenska, pretože fakt, že sa chcú Petrovi Juhásovi niektorí nominanti alebo niektorí funkcionári pomstiť, je jasný. V odposlechu si dnes o současném Slovensku s Laurou Kalo-Kalinskou povídá Pavla Holcová. A pokračovat budeme hned za chvíli. Jste naši pravidelní posluchači? Jsme malý tým investigativních novinářů, ale ve spojení jsme s celým světem. Zakládáme si na své nezávislosti. Naší práci můžete podpořit ve stálé kampani na investigace.cz. Takže jestli to chápu dobře, jeden z nejlepších vyšetřovatelů na Slovensku, co se týká organizovaného zločinu. V současné době vyšetřuje
vloupání do sklepa a ztrátu pejska? A nie je sám. Pretože mnohí takto dopadli aj z toho veľkého vyšetrovacieho tímu Kuciak, ktorí pracovali na tejto vražde a na odhaľovaní aj tých ďalších trestných činov. A bohužiaľ, nemám teraz presnú štatistiku, ale sú to možno aj desiatky ľudí, ktorí sa nejakým zapojením pričinili aj o vyšetrenie vraždy, z polície odišli práve preto, že sa rušila NAKA, že prišlo nové vedenie. V podstate niektorých policajtov dostali do takej pozície, že bolo jednoduchšie odísť z tej polície s odsťou, ako sa vrátiť niekde na obvodné oddelenie a v podstate tam sedieť v kancelárii a prekladať nejaké papiere, alebo sa venovať práci, ktorú nechceli, alebo už ani nevedeli robiť. Myslím, že minimálne Miroslav Chudý takto odišiel z polície. Netreba zabúdať, že máme tu ešte ďalšiu skupinu policajtov, ktorí by aj chceli pracovať, ale nemôžu, pretože sú obvinení z rôznych trestných činov, respektíve z rôznych prípadov. Najčastejšie je to, že zneužitie právomoci verejného činiteľa. To, či sú tie kauzy vykonštruované, čo oni tvrdia, že sú, aby boli odstavení, alebo nie sú, tak to proste stále nevieme, pretože niektorých obvinenia trvajú už roky, stále sa v podstate nezačali súdne pojednávania s týmito policajtmi, takže sedia doma za minimálnu mzdu, nemôžu nikam chodiť, pretože v pracovnom čase musia byť doma, je to ako domáce väzenie, no a čakajú vlastne vždy až po skončení pracovnej doby, potom môžu ísť niekam, neviem, na diskusiu. Minule sa pár z nich objavilo na našej diskusii v Žiline na strednom Slovensku a žijú už proste niekoľko mesiacov alebo rokov s tým, že čakajú, aby sa mohli vrátiť do práce alebo aby sa nejakým spôsobom ukončilo to ich trestné stíhanie. Když jsme u toho, Slovensko v jeden okamžik mělo 3 po sobě jdoucí policejní prezidenty obvinené z korupce. Jak to vypadá teď? No teraz to vyzerá tak, že vlastne áno, z tých posledných jediný Štefan Hamran, to bol taký akoby, myslím, že veľmi výrazný policajný prezident, ktorý komunikoval za policajtov, robil si tlačovky, vysvetľoval tým ľuďom, potom sa pokusil aj o vstup do politiky, čo mu vlastne zatiaľ nevyšlo, pretože kandidoval do Európskeho parlamentu pred pár mesiacmi. Tak on je zatiaľ jediný neobvinený, ale keď sme s ním mali rozhovor pred pár dňami, tak povedal, že jeho dni sú zrátané a teda už len očakáva, kedy mu vznesú nejaké obvinenie, pretože vie, že chodia vypovedať, že sa na ňo pýtajú a aj on sám chodí vypovedať k nejakým prípadom. A čo sa týka ostatných, tak vlastne vražda sa stala za policajného prezidenta Tibora Gašpara. Ten bol medzičasom obvinený, myslím, aj z korupcie, ale aj teda zo zosnovania takej zločineckej skupiny, ktorá vznikla paradoxne v polícii. Mala to byť skupina, taký akoby policajný gang, nazvime to, ktorý sa proste potajomky stretával v jednej takej opustenej bratislavskej budove. Mal tam chodiť aj oligarcha Norbert Böder, to je vlastne príbuzný tohto bývalého policajného prezidenta Tibora Gašpara. Počkej, ještě tě přeruším. Znamená to, že nejsilnější organizovaná zločinecká skupina, pokud by se to prokázalo, byla právě policie? No, čo sa týka akože nejakých takéhoto podsvetia, čiže organizovaná skupina nie na vraždy, ale skôr na také rôzne buď korupčné alebo iné zločiny, tak áno, zatiaľ tu máme akoby obvinenie takejto policajnej skupiny alebo policajného komanda, nazvime to. Nazývame to aj Bodorovo komando, pretože to je práve ten podnikateľ, ktorý mal byť s týmto policajným ex-prezidentom Tiborom Gašparom na čele tejto skupiny. A stretávali sa v takej opustenej budove podľa viacerých svedkov rôzni riaditelia takých zložiek v polícii. Dialo sa to vlastne aj v čase pred vraždou Jana Kuciaka, dialo sa to aj po vražde Jana Kuciaka. Dnes, keď o tom vypovedajú nejakí svedkovia, tak je to ako z filmu. Keď rozpráva napríklad jeden bývalý riaditeľ takej finančnej jednotky v polícii, Bernard Slobodník, že keď sa udiala vražda Jana Kuciaka, tak v
panike sa tam stretávalo toto vedenie paralelnej polície. Nosili si tam štosy papierov, čítali si vlastne, ako sa vyšetruje vražda. Údajne teda mali informovať aj premiéra Roberta Fica o tom, akým smerom speje to vyšetrovanie. Takže je to naozaj akože námed na niekoľko filmov a seriálov, však okrem iného jeden film už vyšiel a myslím, že to nebol posledný. No a Tibor Gašpar prešiel takými zaujímavými fázami, čiže keď skončil ako policajný prezident, v roku 2020 ho vlastne zadržali, obvinili ho zo zosnovania zločineckej skupiny, strávil niekoľko mesiacov aj vo väzbe. Dodnes ho vlastne stíhajú, ale už na slobode. No a medzičasom sa z neho stal poslanec Národnej rady za stranu Smer. Reálne si ho proste ľudia zvolili do parlamentu. No a je to zaujímavý obrad, pretože z Tibora Gašpara, ktorý proste, pamätám si na tie pohľady, ako vychádzal z tej väzby s takými tými igelitkami plnými vecí, tak vlastne z neho, nazvime to, vstal z popola, sa stal absolútne aktívny poslanec, ktorý mal na starosti práve aj tú obrovskú zmenu trestnej politiky na Slovensku. V podstate bol jeden z takých hovorcov toho, prečo musí skončiť špeciálna prokuratúra, prečo sa musí zmeniť trestná politika, prečo musíme znížiť sadzby pre rôznych proste korupčníkov. Počkej, člověk, který byl obviněný, udělal reformu, novelu trestního zákona a reformu policie a vůbec slovenské justice a všichni si myslí, že to je v pořádku a že on to udělal fér a teď to bude fungovat líp. No, nemyslia si všetci, že je to fér. Mnohí upozorňovali, že to fér nie je, pretože vlastne tými zmenami v trestnej politike, za ktoré sa postavil aj Tibor Gašpar, tak tými zmenami pomohol toľkým ľuďom, nie len teda v politike, ale aj v rôznym podnikateľom alebo bývalým odsúdeným policajtom, tak tými zmenami pomohli vlastne naozaj, že celej plejade ľudí, ktorí prišli o obvinenia, zrušili im tie obvinenia, zastavili sa rôzne vyšetrované kauzy, alebo sa preradili na nejaké rôzne iné útvary na polícii, kde Boh vie, či vôbec ešte niekedy budú vyšetrené. A či je to v poriadku? No záver je taký, že vlastne aj keď ústavný súd posudzoval túto časť, že či môžu obvinení poslanci sa zúčastňovať na takýchto obrovských zmenách, uzavreli to s tým, že jemu dali mandát ľudia. A to je pravda. Naozaj dostal proste niekoľko desiatok tisíc hlasov v parlamentných voľbách a preto dnes môže úplne sebavedomo vystupovať v Národnej rade. Je momentálne dokonca podpredsedom Národnej rady, takže je to fascinujúce. Ale stále platí, že je obvinený, je podaná obžaloba v tejto kauze toho policajného komanda a trvá to už, myslím si, že od konca roka 2021, že sa stále nezačalo súdne pojednávanie. To je samostatná problematika na Slovensku, že niekedy, kým sa rozbehnú tie súdne pojednávania, kým sa vyberie sudca, ktorý nie je zaujatý, ktorého nikto nenamieta, potom kým sa poskladá Senát, trvá to neuveriteľne dlho, mesiace, niekedy aj roky a vlastne my stále nevieme, ako táto kauza, ako tento prípad dopadne, ale bude to veľmi zaujímavé sledovať vlastne Tibora Gašpara v tejto pozícii na lavici obžalovaných, ak sa tam teda objaví a ak sa ten súdny prípad vôbec začne a ako sa bude obhajovať vlastne, keď tam bude počuť priamo svedkov, ktorí svedčia proti nemu. Kdo je teď šéfem slovenských tajných služeb? Je to zhodou okolností Pavel Gašpar, je to syn Tibora Gašpara. Aby som českým poslucháčom vysvetlila ten ich vzťah, oni majú naozaj že blízky vzťah. Pavel Gašpar má dokonca vytetovanú tvár svojho otca Tibora Gašpara na jednej ruke na predlaktí. Je to pomerne zvláštne, ale keďže teraz už ako šéf Slovenskej informačnej služby nosí dlhé košele a obleky, tak už nie sme ako Slovensko traumatizovaní týmto pohľadom. Pavel Gašpar je v podstate bývalý policajt,
ktorý ale keď som sa dostala k jeho nejakým hodnoteniam, nebol až taký teda výkonný policajt. Asi mu to v tom policajnom zbore nešlo až tak dobre. Potom sa vydal na dráhu advokácie. Chvíľu bol teda advokátom, ale nemá tiež nejakú ako slávnu históriu, že by vyhrával nejaké súdne spory. No a to stačilo na to, aby sa Pavel Gašpar stal šéfom tajnej služby, ktorého prednedávnom v podstate už požehnal alebo vymenoval aj prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini. Otázne je, že či vlastne tým šéfom Slovenskej informačnej služby aj pôvodne nemal byť Tibor Gašpar, pretože jeho meno sa skloňovalo. Ale neviem, že či v tejto situácii a v tom období, kedy sa o tom rokovalo v koalícii, si povedali, že to už by bolo teda príliš mať obvineného šéfa tajnej služby, že to už by bolo aj na Slovensko moc. Takže nakoniec zatiahli ručnú brzdu a vybrali tam tohto Pavla Gašpara. My netušíme, čo sa tam deje. My netušíme, ako veľmi schopný alebo neschopný tento Pavel Gašpar je. Či vôbec tajná služba robí to, čo má, alebo či sa tajná služba pod jeho vedením rozpadá, zneužíva, využíva na nejaké politické boje. A otázne je, že kto je v skutočnosti vlastne šéfom tej tajnej služby, že či mu vlastne s riadením tej tajnej služby a s agendou toho, čo bude tajná služba robiť, nepomáha aj jeho otec, s ktorým sú proste naozaj... Jedna ruka. Jedna ruka doslova potetovaná. Takže takáto je situácia. Jediné, čo o tajnej službe vlastne teraz sa v posledných týždňoch a mesiacoch rozpráva, je to, že nakúpila taký sledovací systém Pegasus, o ktorom ste veľa v investigácii písali a podcastovali. V jednoduchosti vlastne asi môžem vysvetliť, že je to proste software alebo spyware, ktorý sa vám dostane do telefónu a sleduje totálne všetko. Vie odčítavať, vie počúvať, vie čítať aj správy v šifrovaných aplikáciách, takže vám v podstate nepomôže asi žiadne opatrenie, ale nepoznáme odpoveď na otázku, či naozaj máme alebo nemáme kúpený tento drahý niekoľko miliónový systém, pretože to Pavel Gašpar samozrejme neprezradí. Ani na kontrolnom výbore v Národnej rade to neprezradil a neprezradí to ani verejnosti. Slovensko ale už mělo jednoho obviněného šéfa tajných služeb, ne? Dokonca dvoch. Jedného sme mali obvineného, ale bolo to pravidlo, že keď bol obvinený šéf tajnej služby, tak z toho vedenia odišiel. V jednom prípade odišiel doslova, lebo odišiel do väzby. Vladimír Pčolinský, ten je dodnes obvinený z prijatia úplatku 20 000 eur za to, že nebude tajná služba pracovať na jednom známom podnikateľovi, alebo môžeme ho asi nazvať aj oligarchovi. Ten sa priznal aj k tomu, že podplácal ľudí v SIS, už je za to odsudený. No a potom sme mali druhého, akoby náhradníka, druhého riaditeľa tajnej služby, ten bol tiež obvinený, tiež musel odísť, pretože bol obvinený. Vo väzbe síce neskončil, ale medzičasom sa vlastne jeho obvinenie zrušilo, ako mnohé ďalšie, pretože to je tiež samostatná problematika na Slovensku. Na generálnej prokuratúre máme vlastne na čele Maroša Žilinku, on má takých rôznych námestníkov a na generálnej prokuratúre majú podľa zákona takú špeciálnu právomoc, že ak sa im nejaký prípad nepozdáva, nezdá sa im, že sú dostatočne zaistené dôkazy, nezdá sa im, že vyšetrovateľ alebo prokurátor zákonne postupoval, tak existuje taký zázračný paragraf 363, ktorý podľa mňa pozná už akože celé Slovensko. A toto je vlastne taká ručná brzda, že generálny prokurátor môže, alebo jeho námestník, zrušiť obvinenie v podstate hociakému človeku. Ten paragraf vznikol asi s dobrým úmyslom, ak sa naozaj akoby protiprávne vyšetruje, ak vyšetrovateľ naozaj robí účelové alebo nechtiac chyby, tak aby sa odstránili tieto vady, tak na to bol vymyslený tento paragraf 363, ale ten sa tu v posledných rokoch tak rozmohol a zhodou okolností, alebo nie zhodou okolností, bol využitý proste naozaj vo veľmi citlivých politických alebo podnikateľských kauzách
a v podstate niektorí tí ľudia už potom nikdy viac neboli stíhaní, niektorým sa obnovilo to obvinenie, takže máme to tu pestré. Mám na tebe poslední otázku a pak už vím, že musíš běžet, a to je, jak tohle všechno vnímají rodiče zavražděného Jána Kuciaka a Martiny Kušnírové. Naposledy som sa s nimi rozprávala pred pár mesiacmi, to bolo v kvietnu tohto roku. Vždy na Slovensku v tento čas máme taký koncert pre Martinu a Jána. Je to vždy v deň ich plánovanej svadby, je to v Gregorovciach, kde sa Martina narodila. Tento rok som moderovala takú diskusiu, takže na jednom pódiu bol Jožko Kuciak, otec Jana Kuciaka, Zlata Kušnírová, mama zavraždenej Martiny a Peter Juhas, vyšetrovateľ vlastne tejto celej vraždy. A ako to vnímajú? Dúfam, že sa nenahnevajú, že dám také osobné hodnotenie, ale na jednej strane, že keď som ich videla v tých Gregorovciach, tak som mala pocit, že sú už takí trochu pokojnejší, že ten taký asi ten najhorší smútok im minimálne z tváre odišiel, že sa vedia baviť, že sa vedia usmiať, že sa vedia zasmiať a tak ďalej. Ale samozrejme, že sú utrápení situáciou, ktorá na Slovensku je. Že nastúpila vláda, za ktoré im zavraždili deti. Že sa vracajú do vedenia polície, tajnej služby a rôznych proste ministerstiev ľudia, za ktorých im zavraždili deti. Majú obavy z toho, že sa zrušila špeciálna prokuratúra, majú obavy z toho, ako dopadne vlastne súd, majú obavy z toho, či nebudú tlaky na súd alebo na prokuratúru. Takže je to taký paradox, že po rokoch, kedy by si už pomaly akože asi mohli a chceli naozaj vydýchnuť a mať trochu odstup od toho, čo sa stalo a už si to riešiť len niekde v rodine a v tichosti, tak paradoxne teraz musia najviac ako keby zabrať verejne, pretože už dokonca porušili takú zásadu, ktorú si dávali na začiatku, vystúpili aj na nedávnom proteste, keď sa tu menil trestný zákon. Čiže pochopili, že ich úloha tým, že prípad je na súde, neskončila a že musia sa akoby verejne vyjadrovať a verejne hájiť proste minimálne nejaké demokratické princípy. Teraz je tu taká na Slovensku veľká diskusia, že mnohí, hlavne mladí ľudia, hovoria o tom, že by najradšej odišli zo Slovenska, že sa tu neoplatí žiť, že treba odísť do zahraničia a vyčkať, kým to tu bude lepšie, ak to tu bude lepšie. Tak som sa na tej diskusii v Gregorovciach pýtala oboch rodičov, že či si myslia, že by Jano a Martina tiež takto uvažovali, že by odišli zo Slovenska a prečkali tie najhoršie časy, ktoré tu naozaj zažívame. A celkom sa mi páčila tá ich húževnatosť a hovorili, že v žiadnom prípade, že oni by boli vlastne prví, ktorí by upozorňovali na to, že tu treba ostať, že tu musí byť aj tá hlasná väčšina a nie mlčiaca väčšina a že tu musia byť ľudia, ktorí povedia, že toto sa nám nepáči a s týmto nesúhlasíme a budeme si vyžadovať demokratické postupy a napriek tomu, aká tá vláda je a ako proste ide naozaj párnym valcom, tak sa proste nevzdávať a nezahadzovať vlastne a nelámať palicu nad Slovenskom. Lauro, díky moc. Je to vlastně depresivní rozhovor s povzbudivým závěrem. Díky moc, že jsi přijala pozvání k nám do podcastu a za čas si to zase zopakujeme, až se zase nějaký věci změní. No, tak verím, že si to posluchači vypočujú až do konca, kde je ten pozitívny odkaz na záver. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. To byla slovenská novinářka Laura Kelo-Kalinská. V odposlechu si s ní povídala šéfredaktorka Investigace.cz Pavla Holcová. Děkujeme, že jste poslouchali a pusťte si nás i příště.